Ahojte, ahojte, dobrý deň, vítam vás pri mojom ďalšom vlogu. Je sobota, je asi 2:30 a my sme sa rozhodli, že pôjdeme k mamine na návštevu, teda ona nás zavolala do Serede. Prídu možno aj sestry, ja to mám vždy strašne rada, keď sa tam všetky tak stretneme a je strašná sranda. Neboli sme tam 3 týždne kvôli tomu, že boli sme v tej Ostrave, potom sme boli chorí a proste toto obdobie, jak začalo, proste jak skončilo leto a začala táto jeseň, akože ja mám rada jeseň, ale tieto choroby z tej škôlky a proste zo všetkého, z obchodov, tak ja som z toho úplne mimo. A vždy mňa to teda postihne ako úplne poslednú. Vždy je prvý chorý manžel, potom deti a na konci ja, takže to, akože ešte to je také fajn, že ja úplne na konci, že viem sa o nich takto starať. No ale teším sa teda tej mamine, že tam fakt po tých 3 týždňoch ideme. Obliekla som si takéto úplne obyčajné šaty. Ja teda mám rada, keď sa ten outfit tak akože tak vrství. Takže si dávam na to tento sveter, pretože mňa už je zima. Jak skončí leto, tak mne proste do februára je stále strašná zima. Ja nemám rada zimu, fakt. To je moje najneobľúbenejšie ročné obdobie a teda aj pocit, keď mi je zima, ja som úplne mimo, ja som nahnevaná, som zlá na všetkých. Takže mám úplne hrubé pančuchy, mám teda tieto šaty, čo teraz akože vyzerá ako dlhá sukňa, áno. A mám tento sveter, som si po 4 dňoch umyla vlasy konečne, lebo nebol čas, ani energia, ani chuť. Takže, a teraz sa dajú skryť pod čapicou, čo je super. No, ale aj som si dala tiene. Po 100 rokoch som si dala tiene, ešte mi chýba linka na oči, ale musím si kúpiť, nemám teraz, lebo keď nenosím, na čo si budem kupovať. No, takže takto pôjdeme. Idem ešte, deti musím obliecť, ešte musím nachystať nejaké pitie so sebou, aby mali na cestu, keby sme náhodou niekde v zápche alebo podobne. Tak nemáme so sebou piť nejaké snacky určite, pretože tých 25 minút to bude veľký problém pre moje deti vydržať v aute, hlavne pre tú menšiu. Takže snacky so sebou a natáčam túto v detskej izbe. Vidíte, toto je naša detská izba. Je tu najlepšie svetlo, takže kvôli tomu som si sem dala kameru. Ešte nemám mikrofón, ale budem mať aj mikrofón, bude ten zvuk o mnoho lepší. Dúfam, že ste videli môj vlog z Ostravy, určite si ho pozrite, je to také iba zmes záberov, nie je to úplne doslova vlog. Tento myslím, že bude lepší, budem sa o to snažiť, budem stále moje videá a môj zvuk vylepšovať. Takže určite mi dajte like, dajte mi odber a pokračujeme ďalej.
Ahojte, zdravím vás. Dnes je piatok. Hlásim sa až teraz, pretože dcera bola chorá. Pozrite, už mám mikrofón. Bola chorá, mala s uškom problémy, takže 2 dní sme boli úplne KO, aj 2 noci boli úplne strašné. Aj tak vyzeráme, určite, aj ja, aj manžel. Ale až keď príde niečo takéto, tak si človek uvedomí, že je úplne super, keď deti sa bláznia, keď robia blbosti doma, keď je bordel, a keď vrieskajú, len nech vrieskajú, len nech robia bordel, len nech sa zabávajú, pretože dcera teda 2 dní ležala. V bolestiach naozaj bolo to strašné a hrozne by mi jej bolo ľúto. Už sa teda polepšilo, takže verím, že budúci týždeň ešte zostane doma zo škôlky, ale že to vylieči úplne. No, varila som, mám navarené, robila som polievku z červenej šošovice, vykypela mi. V živote mi nevykypela šošovica, dnes sa to stalo. A potom nejaké karé s cestovinami na taký gulášový spôsob, dala som tam papriku, rajčiny. To bolo také fajn, robila som koláč. Aj som na ňo robila recept, ale ja som ho vytiahla a on bol úplne krásny, úplne bol super, úplne taký fajn, ja som do ňoho pichala špáratka bolo suché a potom zrazu on začal klesať a tuto, jak boli tie jablčka uvarené, tak tam sa mi to proste neupieklo, takže ak vám dám do popisu recept, tak to pečte aspoň hodinu 20 alebo hodinu 15. Ja som to piekla hodinu a teda nestačilo to. Alebo tam dajte surové jablčka, ak vám moc nevadí, že budú trošku chrumkavejšie. Akože väčšinou som robila tak, že som dávala surové, neviem prečo som to teraz varila. No a možno to bude lepšie. Ináč tento recept je suprový. To cesto má byť také chrumkavé, také maslové, fajn. No, idem nakrmiť môj kvások, ktorý chudáčik už nevyzerá najlepšie, pretože 2 týždne bol v chladničke, ale je dobrý, žije, to je podstatné. Takže ideme ho nakrmiť. Ja tam dám 1 lyžicu, počkajte, ja sa takto otočím. Dáme tam 1 lyžicu toho kvásku starého. Trošku pomiešam. Nepiekla som teraz, nechcelo sa mi. Ja mám také obdobie, že niekedy pečiem stále. Proste stále je tu nejaký kvások, stále je tu nejaký rozkvas, stále sa tu niečo deje, stále je vybratý mixer. A potom mám časy, alebo teda nechuť k tomu pečeniu, k tomu chlebu, pretože je to proste robota navyše. No, povedzme si pravdu. Používam túto ražnú chlebovú múku, tá je podľa mňa úplne super na to. No, dám tam asi tak podľa pocitu, aby to bolo trošku hustejšie ako palacinkové cesto. Dám takto 2 a trošku vody. Dobre, keď je to z chladničky kvások, tak treba dať studenú vodu. Tak toto zamiešam. Vidíte, je to trošku riedke, takže dám tam ešte trošku tej múky. Takto. A uvidíme, či narastie a hlavne kedy. No, takto by to mohlo vyzerať. Takto je to super. Prosím. Áno, miláčik, dám ti. Neviem, kde som ho dala. No, takže ešte trošičku vody. Zase je to husté. Teraz je najlepšie s takouto špachtličkou to utrieť, aby ste to mali čisté, aby to proste nevyzeralo zle a aby ste presne videli, že odkiaľ začína rásť ten kvások. Takže takto to vyzerá nejako. Teraz budeme čakať, aby to narástlo, aby to začalo papať, tú múku a ten cukor v nej.
Zakrieme to tak iba, aby to dýchalo, nemusí to byť úplne zakryté. Zakryli by sme to iba v tom prípade, keby to ide do chladničky. No a pozerali sme film, o tomto som vám chcela hovoriť, že pozerali sme film, volalo sa to Zbormeister. Mne to vyskakuje úplne všade na Facebooku, aj na Instagrame, a myslím, že denník N na to mal nejaký článok. Hlavnú úlohu tam hrá Juraj Loj a je tam úplne skvelý. Mne sa ten film páčil. Manželovi už trošku menej, ale ja, keďže som niekedy spievala, tak mne sú tieto filmy veľmi také sympatické, pretože je to o tom zbore, jak tie baby tam spievajú a tam tie dvojhlasy, trojhlasy, mne sa to strašne páči, ja to mám strašne rada. Rada pozerám vlastne aj takéto videá, aj mám proste rada spev. Takže pre mňa, nakoľko tam bolo naozaj veľa týchto scén, tak pre mňa to bolo, že pekné, príjemné a rada som to pozerala. Ale celý ten dej bol taký strašne, že vlastne až ku koncu sa tam začalo niečo diať. A človek ani nemal pocit, vlastne to bolo, že ten Zbormeister je to podľa skutočnej udalosti. Tento pán dirigent mal zbor v Prahe. No a on vlastne začal zneužívať tieto dievčatá, ktoré mal vo svojom zbore, najmladšia myslím, že mala iba 12 rokov. Ale v tom filme to je, nie je to tak vidieť, ako by ste to očakávali. Ja som myslela, že to bude také silnejšie, že ten zážitok z toho zla bude taký silnejší. Ale odohralo sa to tam až nejak ku koncu, takže neviem úplne, čo si mám o tom myslieť. Nebol to zlý film, ak máte radi spevácké scény alebo nejaké takéto hudobné filmy, tak si to pozrite. Podľa mňa aj tie herecké výkony sú dosť dobré, ja teda nie som žiadny filmový kritik, hovorím to len ako ako úplne obyčajný divák. Takže uvidíte, skúste. No a pozrite, aké pekné vystrihovačky sme vytlačili. Že, Pauluška? Aha. Toto vymalujeme, vystrihneme a nalepíme tejto. nalepíme. Sestričke, to je sestrička. No toto som chcela byť ja. To by si chcela byť ty? Aha. Také šaty mať? Aha. Aj takéto panky? Nie, toto si musím nechať. No dobrá, máme ešte nejaké? Tu už nemáme? Nemáme. Tuto sme ráno kreslili. Teda Pauluška kreslila. A toto je kto? Mi toto pišťalka, toto nezabudne. Toto je kto? Pišťalka. Pišťalka? Aha, to je zo Spievankova, že? A toto? Nezabudka. Aha, no dobre. A toto je naše strúhatko. Naše strúhatko. No dobre.